Hristos voskrese, voistinu voskrese, Kristus slávne stal z mŕtvych, naozaj stal z mŕtvych. Drahí bratia a sestry, srdečne vás vítam na tejto krížovej ceste za uzdravenie manželstva. Na začiatku sa pomodlíme korunku Božieho milosrdenstva, tak ako si to prijal Ježiš o 15. hodine. Tak ako zvyčajne, teraz vám chcem pripomenúť slova pána Ježiša, aby všetci tí, ktorí sa možno že ešte len teraz pripojili, alebo možno, že predtým nepoznali tú korunku Božieho milosrdenstva, aby sme sa mohli takto spoločne nielen modliť, ale aby sme spoločne poznali to, k čomu nás sám Boh cez svojho syna Ježiša Krista a cez apoštolku Božieho milosrdenstva svätú sestru Faustinu pozýva. Ježiš takto poučal svätú sestru Faustinu, dcéra moja. Snaž sa v tejto hodine vykonať si krížovú cestu, ak ti to dovolia povinnosti. Ak si nemôžeš vykonať krížovú cestu, tak aspoň na chvíľu vojdi do kaponky a úcti si moje srdce, ktoré je plné milosrdenstva v najsvätejšej sviatosti. A ak nemôžeš prísť do kaponky, ponor sa do modlitby tam, kde si, aspoň na krátku chvíľu. V tejto hodine vyprosíš všetko pre seba aj pre druhých. V tejto hodine nič neodmietnem duši, ktorá ma prosí pre moje umučenie. A ktorú hodinu to myslí Pán Ježiš Kristus? Nuž takto jej hovorí. Vždy, keď budeš počuť, ako hodiny odbijajú tretiu, ponaraj sa celá do môjho milosrdenstva, zvelebuj ho a oslavuj ho. Vzývaj jeho všemohúcnosť pre celý svet a zvlášť pre úbohých hriešnikov, lebo v tej chvíli budú otvorené dokorán pre každú dušu. Je to hodina veľkého milosrdenstva pre celý svet. V tejto hodine sa dostalo milosti celému svetu. A tak aj my všemohúci a večný Bože, v tejto hodine milosrdenstva ti chceme odozdať nás samých, svoje ťažkosti, bolesti, trápenia, všetko to, čím dneska prichádzame pre teba v túto hodinu milosrdenstva, aby sme sa nechali ponoriť do tvojich svätých rán, aby sme nechali vyliať na seba balzam tvojho nekonečného a nesmierneho milosrdenstva na všetkých nás, na naše problémy, na manželské problémy, s ktorými mnohí zápasíme, aby tie naše manželstva boli očistené, posvetené, aby boli sväté, aby tak, ako si premenil vodu na víno v Kane Galilejskej, aby si premenial aj z tých, ktorí vstúpili do tejto sviatosti, aby zobrazovali príklad a lásku Najsvätejšej Trojice. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Kristus slávne stal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Kristus voskrese i z mŕtvych, smrť i ju smer poprav, i suším vo hrobi život daroval. Kristus slávne stal z mŕtvych, smrťou smrť premohol, a tým, čo sú v hroboch, život daroval. Spoločne vyznajme našu vieru. Verím v jedného Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného, neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný za vlády Poncia Piláta, bol umúčený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána živovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jeho sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov. V jednu svetú všeobecnú apoštolskú cirkev vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen.
Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Drahí bratia a sestry, môžeme teraz aj v tak krátkej chvíľke ticha prvne sa začne modliť túto korunku, môžete si zbudiť úmysel, za koho modliť, či sami za seba, či za svoje vlastné deti, vnúkov, za svoje manželstva, za svoje vlastné problémy, či už v hĺbke srdca sa teraz odozdať Ježišovi, odozdať sa do jeho svätých rán, prikryť sa jeho krvou, prosiť Ježiša, aby na nás vylial balzam svojho milosrdenstva, alebo prosiť za tých, koho máme radi, za koho chceme obetovať túto korunku, ako aj krížovú cestu. Takže teraz v troške tichu odozdajme sami seba Pánu Ježišovi. Večný Oče, ďakujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre
jeho bolesné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i celýme svetom. Pre jeho bolesné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i celýme svetom. Pre jeho bolesné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolesné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom.
pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem ti telo a krv, dušu i bolestvo tvojho najmilšieho syna a nášho Pána Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. O krv a voda, ktorá si ako prameň milosrdenstva vytriskla pre nás Ježišovo srdca, dôverujem ti. O krv a voda, ktorá si ako prameň milosrdenstva vytriskla pre nás Ježišovo srdca, dôverujem ti. O krv a voda, ktorá si ako prameň milosrdenstva vytriskla pre nás Ježišovo srdca, dôverujem ti. Svätá sestra Faustína, oroduj za nás. Svätý Ján Pavol II, oroduj za nás. Matka milosrdenstva, zachráň nás. Drahí bratia a sestry, pokračujeme ďalej v tejto hodinke milosrdenstva krížovou cestou, tak ako si to žiadal Pán Ježiš Kristus. Pripomínam slova, ktoré povedal svätej sestre Faustine, že jedna hodina uvažovania o jeho umučení je viac, ako by sa ona, Faustina, bičovala celý rok. My nie sme schopní konať takéto pokánie, ako kedysi konali, či v stredoveku, alebo aj v netakých dobách. Pamätajme, že Panna Mária neodmietla ani maličkým deťom vo Fatime, Hyacinta, Františe, ktorí mali 6, 7, 8 rokov, že nosili kajúci pás alebo nejaké iné prvky askézy. Panna Mária s tým súhlasila. Oni to robili za obrátenie hriešníkov, za spásu duši voči si. A preto aj my sme pokáňu, my sme pozvaní k tomu, aby sme napravili náš život. Boh nám však takúto jednoduchú cestu vediať, že žijeme v takejto hektickej dobe a že nie sme zvyknutí na takúto tvrdú askézu. A preto nám dal túto korunku Božieho milosrdenstva, aby sme si vyprosili milosti. Sám hovorí, že kto nebude chcieť prejsť bránou milosrdenstva, bude musieť prejsť bránou spravodlivosti. Som rád, že ste si vybrali práve túto bránu Božej lásky a jeho milosrdenstva, lebo je pre nás oveľa ľahšia a dôležitejšia než akákoľvek iná cesta, ktorá by mohla viesť do Božieho kráľovstva. Len táto cesta lásky a milosrdenstva je pre nás zárukou, že túto spásu dosiahneme. Aj Lotor, ktorý bol ukrižovaný s Ježišom, práve skrze Božiu lásku a Božie milosrdenstvo vďaka svojej kajúcnosti mohol počuť slova ešte dneska bude so mnou v raji. Preto aj my sa chceme odovzdať. Naše životy nech by boli akékoľvek. Naše manželstva, rodinné problémy, nech by boli akékoľvek. Odoznajme to teraz Ježišovi na kríži, aby sme my mohli počuť tieto slova bude so mnou v raji. Ešte dnes hovorím ti, bude so mnou v raji. Ježišu, tvoj kríž nám svieti na ceste nášho manželstva v tejto kritickej dobe všeobecnej manželskej krízy. My vieme, čo povedala aj Panna Mária, sestre Lucii s Fatimi, že posledný boj medzi démonom a človekom ako takým bude bojom o rodinu, bude bojom o manželstvo. A my vidíme teraz dôsledky toho všetkého, čo sa deje vo svete. Ideológia LGBTI, násilná sexualizácia našich detí v školách, škôlkach, dokonca v jasličkách, podľa dokumentov OSN a mnohých ďalších, ktoré sa silnou snažia príliš skoro sexualizovať malé deti, aby nastal rozvrat rodín, aby proste spôsobili nezriadené vášne, aby spôsobili väčšiu sexuálnu aktivitu, viac potratov a všetkých tých vecí s tým spojených. Je to diablová robota, toto všetko. Ale my teraz odovzdajme všetky tieto naše starosti Ježišovi na kríži. Ježišu, zo srdc našich manželov sa vytráca sebadarujúca láska a zmysel pro obetu a tak sa aj manželstvo stáva nepohodlným a nepotrebným.
Sťahy bez papiera, tým aj bez tvojho požehnania, privádzajú ľudí ku kráľovi klamstva, ktorý s pomocou svojich vlastných démonov a ich legií rozklada duše, srdcia i vzťahy všetkých tých, ktorí sa nechali ním oklamať. Náš boský spasiteľ, v tejto pobožnosti krížovej cesty, ktorú som si sám prial, v tejto hodne milosrdenstva, ťa chceme vrúcne prosiť, aby si svojou presvetou prečistou krvou očistil a uzdravil aj naše manželstvo, aby si nám daroval oslobodenie sa od každého vplyvu viditeľného i neviditeľného zla, od akýkoľvek kliatby, mágie, zlorečení, prekliatí, predmetových prekliatí, skrze dotyk tvojich svätých rán nás, Pane, uzdrav a osloboď všetky manželstva tohoto sveta, ducha jednoty a lásky, zažeň pôsobenie každého démona, ktorý sa snaží ohroziť a zničiť manželstvo. Prosíme ťa o to na mocný príhod Márie, svätého Jozefa Ježiša, ako aj všetkých anjelov a svätých. Ukryj Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očisti. Prvé zastavenie krížovej cesty, Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. V liste Efezanom nám apoštol Pavol hovorí: z vašich úst nech nevychádza nejaké zlé slovo, ale iba dobre, na potrebné budovanie, aby prinášalo milosť tým, čo počúvajú. Manželstvo začína slovom. Jediné áno zmení celý náš život. Je to však opäť slovo, ktoré dokáže manželstvo aj zničiť. Pilát nezabil Ježiša, on ho iba odsúdil. No práve toto odsúdenie sa stalo začiatkom Ježišovho konca. Obraz odsúdenia lásky človekom sa stáva obrazom skazy našich manželstiev. Keď pýcha odsúdi lásku na smrť, slova nehy nahradí nemilosrdná kritika, slova lásky umlknú a nastúpia prejavy opovrhnutia či odsúdenia, silu požehnania prebijú vyslovené urážky a kliatby. Slovo má v živote veľkú moc. Všetky naše vypovedané slova ostávajú zapísané v knihe života. Na veky a za ich dôsledky sa raz budeme musieť zodpovedať pred tvárou Boha, ktorý sa každého z nás opýta, budovali tvoje slova lásku alebo ju skôr odsúdili na smrť. My vieme, že budeme súdení aj za každé zbytočné slovo. Aké sú teda naše slova? Ježišu, nauč nás v našom manželstve používať slova tým správnym spôsobom, ako dar svetla. Daj nám svojho ducha, ktorý nás naučí neostať v láske nemými, ani nezneužívať slova ako zbraň. Ježišu, obmy naše mysle i slova vo svojej krvi a posved ich. Nech sú v našom manželstve zvolávaním večného požehnania, nie prejavom hnevu, pýchy či odsúdenia. Daj, aby sme sa nikdy v našom vzťahu nezraňovali slovom, aby sme svojimi výrokmi nedávali moc temnote nad našim manželstvom, aby naše slová sa stali odrazom tvojej svätej lásky a požehnania. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očisti. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Druhé zastavenie, Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Prvý list apoštola Jána nám hovorí, čo je láska, spoznali sme z toho, že on položil za nás svoj život. Aj my sme povinni dávať život za bratov. Manželská láska zomiera, ak manželia odmietajú zjať kríž nedostatkov a slabosti svojho partnera na vlastné plecia podľa vzoru Ježiša. Kríž a láska tvoria na ceste manželstva nerozlučnú jednotu. No my sa dennodenne znova rozhodujeme, či z tohto kríža urobíme nástroj premeny, víťazstva a záchrany alebo prostredok umúčenia a smrti. Je isté, že bez Ježišovej prítomnosti a požehnania, ktoré dostávame spoločne modlitbe, sviatostiach, za obetované utrpenie, neuniesieme kríž sebadarajúcej lásky. Pre Krista víťaza, ale neexistuje nič, čo by v našom živote nedokázal. Potrebuje však našu bezvýhradnú lásku, ktorá sa nebráni niesť kríž nedokonalosti s dôverou a seba zaprením. Boh nás miluje, nie preto, aký sme, ale napriek tomu, aký sme. Toto je kľúč manželskej lásky.
Avšak sebecké kladenie kríža na plecia partnera v presvedčení, že sa snažiť musí iba ten druhý, je ťažkým previnením sa proti manželskej láske. Ježišu, obmi naše srdcia svojou prečistou krvou a nauč nás svojim duchom skutočne milovať, prinášať obety za spásu a obratenie toho druhého. Niesť kríž lásky s trpezlivosťou a vierou v Tvoje víťazstvo. Daj nám silu Ducha Svätého, aby naša láska neochladla vo vlastnej pohodlnosti, ale aby sa v nej navzájom posvedcovali skrze nesenie kríža podľa Tvojho svätého vzoru. Amen. Ukrižený Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Tretie zastavenie, Ježišov prvý pád. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. V liste apoštola Jakuba čítame tieto slova. Modlite sa jeden za druhého, aby ste ozdravili. Veľa zmôže nalieť modlitbu spravodlivého. Pády v manželstve bývajú často následkami slabosti, vyčovania a tým korunovania. Padáme k zemi pod ťarchou kríža, ktorý nevládzeme niesť, a to vďaka svojim nezahojeným ranám. Každý si životom nesieme množstvo citových zraní ešte z čias detstva či obdobia narodením. Pád je znamením, že naše zabudnuté rany krvácajú a oberajú nás o silu. Padáme, pretože potrebujeme uzdravenie. Tam, kde sa pád iba odsúdi, stáva sa nástrojom zničenia. Kde sa však pády riešia modlitbou za uzdravenie citových zranení, tam Boh premenia srdce a upevňuje vzťahy. Ak zranený podopiera zraneného, ich cesta je neustále v ohrození smrteľných pádov. Zranení sa stávajú jeden druhému bremenom. Iba Boh uzdravený dokážu kráčať istou chôdzou na spoločnej ceste života. S krížom na pleciach sú však pripravení podoprieť či dokonca odniesť toho druhého. Ježišu, Ty si počas krížovej cesty pádol, pretože Tvoje rany krvácali. Bol si vysilený bolesťou. Pre tieto Tvoje rany ťa prosíme, dotkni sa všetkých našich rán na duši, duchu, v spomienkach, ktoré nás oberajú o silu kráčať. Oslav sa, Pane, v našich životoch od počatia po dnešok. Oslav sa v našom manželstve, aby sme mohli uzdravení kráčať spoločným životom a plniť tak poslanie odovzdávania lásky, ktoré si nám daroval. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Štvrté zastavenie, Ježiš sa stáva so svojou matkou. Kláňame si, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Apoštol Pavol v liste Efezanom hovorí, slnko nech nezapadá nad vašim hnevom. Nedávajte miesto diablovi. Manželský vzťah je poznačený prvým a základným vzťahom každého človeka. Vzťahom s matkou. Prítomnosť matky ovplyvňuje naše duševné zdravie, rast, vývoj, charakter, hodnoty. Matka od Boha dostáva dar tvoriť život svojho dieťaťa. No nemožno zabúdať, že dar tvoriť život neznamená vlastniť ho. Najviac zranení v živote človeka je spôsobených práve rodičmi. Ich prehrešky proti láske stoja za našim strachom, neistotou, vzdorom, seba neprijatím, neschopnosťou milovať. Neraz ťažko odpúšťame, no nesmieme zabudnúť, že veľkosť a hĺbku neuzdravených rán svojich rodičov nikdy nedokážeme vnímať v plnom rozsahu. Naše manželské šťastie je však úzko prepojené práve s odpustením rodičom, ako je so schopnosťou prejsť z ich životnej cesty na cestu vlastnú. Na nej nie je viac úlohou matky neskrý svojho dieťaťa, určovať a ovplyvňovať smer jeho cesty. Mala by v modlitbách a povzbudeniach sprevádzať jeho kroky, ako to robila Mária,
s porozumením, že jej dieťa sa v manželstve stáva súčasťou novej jednoty a začína nový život. Ježišu, požehnaj srdcia a životy našich matiek a otcov. Uzdraví hrany svojou prečistou krvou, pretože my im odpúšťame všetky zranenia, ktoré nám spôsobili. Pani Ježišu, pretni každé negatívne púto medzi nami a našimi rodičmi a požehnaj naše vzájomné vzťahy svojim Duchom Svätým, Duchom pokoja a Duchom odpúšťajúcej lásky. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Piate zastavenie, Šimon pomáha Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Apoštol Pavol v prvom liste Korintianom hovorí, nech nik nehľadí na vlastné záujmy, ale záujmy iného. Manželstvo je vždy cestou Šimona s Ježišom, cestou spolupráce, lásky, cestou delenia bolesti i radosti. Priveľa našich manželstiev zlyháva, pretože namiesto spoločnej cesty každý kráča sám a na vlastnú päsť. Individualizmus a strata zmyslu pre zodpovednosť sa stávajú ničiteľmi manželskej lásky. Ak totiž milujem, žijem životom svojho partnera, podopieram ho, chránim ho pred kričiacim davom a to i za cenu, že sám utržím parán. Láska to je spojenie dvoch ľudí. Spojenie duševné, telesné, verbálne. Toto spojenie sa však dá uskutočniť iba vtedy, ak svoj čas venujeme jeden druhému. Ak pre bolesti, straty, úspechy, i zlyhania spoločne, Boh požehnáva našu spoluprácu lásky, upevňuje náš vzťah. Láska neodmieta hovoriť ani počúvať, prijíma rovnako, ako dáva. Láska potrebuje prítomnosť toho druhého, aby rástla a silnela. V láske sa stávame vždy spolu zodpovednými za slzy, smiech, akýkoľvek pocit nedostatku i šťastia svojich partnerov. Ježišu, ty si prijal Šimonovú pomoc, aby ti pomohol nie svoj kríž. Nauč aj nás v našich manželstvách príjmať pomoc a starostlivosť toho druhého. Pane, ty si daroval Šimonovi svojou prítomnosťou lásku, ktorá nezomiera. Daruj takúto lásku nášmu vzťahu. Až spoločný čas bol vždy korunovaný tvojou prítomnosťou i tvojim požehnaním. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad nami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Šieste zastavenie, Veronika podáva Ježišovi šatku. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Apoštol Pavol v liste Galatianom nám hovorí, navzájom si slúžte v láske. Každé manželstvo potrebuje nehu a súcit. Nehu a súcit Veroniky. Sú to piliere lásky, vďaka ktorým v našom vzťahu zostane prítomná Kristova tvár. Láska je totiž rovnako citom, ako i zodpovednosťou. Súčasná doba zabúda na prejavy nehy, vysmieva sa citlivosti a dehonestuje súcit. Široké lakte sa stali ideálom pre mnohých, ktorí vstupujú s presvedčením práv silnejšieho aj do manželského zväzku. Kto však ignoruje nežnosť, kto sa hanbí vo vzťahu byť láskavým a skloniť sa k partneru s viditeľným prejavom citu, zabíja lásku. Ježiš nestretáva Veroniku náhodne. Táto žena nám má ukázať, čo dokáže prejavená neha vo vzťahu, že zmýva slzy a krv z našich zran našich duší. Posilňuje puto medzi manželmi. Je však dôležité, aby obaja manželia prijali úlohu Veroniky i Ježiša, rolu dávajúceho i príjmajúceho súčasne. Ježišu,
Ty nám dávaš za vzor láskavosť a nehu Veroniky. Prosíme ťa, daruj nám svojho ducha, ktorý nás naučí pravej nežnosti a súcitu, aby sme vo svojich tvárach dokázali vždy vidieť tvoju božskú tvár a darovali tak svoju lásku tomu druhému bezvýhradne. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Siedme zastavenie, Ježiš padá druhý raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Apoštol Pavol v liste Rimanom hovorí, preto prijímajte jeden druhého, ako aj Kristus prijal vás na Božiu slávu. Druhý pád v manželstve má meno nedôvera. Pádame, pretože sa cítime unavení z obviňovania, upodozrievania a žiarlivosti. Partner, ktorý na spoločnej ceste podkladá nohu svojmu partnerovi, prejavenou nedôverou spôsobí pád lásky. Viera a dôvera v manželstve úzko súvisia. Dôvera rastie modlitbou rovnako ako aj viera. Kým v manželstve jestuje denná spoločná modlitba, bude jestvovať i manželstvo. Nezabúdajme, že náš Boh pocítil zradu Judáša, zapretie Petra, opustenie apoštolmi. Zažíva bolesť neveri dennodenne od nás všetkých až do skončenia sveta. Preto pozná chuť zradenej lásky najlepšie. On nedopustí, aby naša láska bola zradená. Modlitbou odozdávame vernosť svojho manželstva do rúk Krista, ktorý nikdy nesklame. Svoju dôveru sme však povinni prejaviť i partnerovi s vedomím, že je účinkom modlitby ukrytý v Božích rukách, ktoré ho chránia a pretvárajú Duchom Svätým. Ježišu, dnes do tvojich rán vkladáme vernosť nášho manželstva. Prosíme ťa pre tvoju preliatú krv, pretni pôsob každého zla, ktoré ohrozuje našu manželskú vernosť a daruj svojho ducha vernosti, aby naplnil naše srdcia, aby prežiaril celý náš manželský život. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami a dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. V 8. zastavenie Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. A apoštol Pavol v liste Rimanom píše, lebo nie tí sú spravodliví pred Bohom, čo zákon počúvajú, ale tí, čo zákon plnia. Mnohé manželstvá zažívajú svoj krach, pretože príliš počúvali hlasy okolo stojacich. Ježiš vníma nárek žien, ktoré mu prejavujú svoj súcit, no jeho reakcia je jednoznačná. Vyzýva ich, aby venovali pozornosť vlastným bolestiam a hriechom. Ak dovolíme, aby cudzí začali zasahovať do nášho manželského sveta, ak viac počúvame tých súcitných, ktorí všetko vedia, ako svojho partnera, nevyhne sa naše manželstvo krachu. So svojimi problémami prichádzajme k Bohu a naša jednota bude rásť. Ľudia majú tisíce názorov a tisíc pravd, rovnako ako i spôsobov riešenia našich vlastných problémov. Staré orientálne príslovie však hovorí, kde zlo, tam prichádza aj mnoho démonov. Jedine Božie slovo a rady Svätého písma nám otvoria svet skutočnej a neskreslené pravdy. Neotvárajme dvere svojho manželstva cudzím pravdám. Nenechajme cudzie jazyky rozhodovať o našom vzťahu. Nezabúdajme, že manželstvo je jednotou dvojice s Bohom. Ježišu, nauč nás prežívať svoje manželstvo v jednote s Tebou a nie s názormi tohoto sveta. Daruj nám ducha múdrosti a rozlišovania, aby sme vedeli správne zhodnotiť všetky prijaté informácie a odlíšiť pravdu od klamstva. Do Tvojej prečistej krvi ponárame našu manželskú jednotu, posilni ju a ochráň ju pred neprajným zástupom. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami
aj nad dušami očistí. Pretrpel si za nás trasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Deviate zastavenie, Ježiš padá tretí raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Apoštol Pavol v liste Galatianom píše, lebo ste povolaní pre slobodu, bratia, len nedávajte slobodu za príležitosť telu. Tretí pád v manželstve nesie meno závislosť. Keď sa centrom života človeka stane práca, hra, mobil, alkohol, droga alebo iný človek, sex, padá nielen jednotlivec, ale padá celá jeho rodina. Božstvom závislého, v ktorom hľadá útechu, povzbudenie, radosť či posilu, už nie je trojediný Boh lásky, ale Božích závislosti. Je to modla. Kde je prítomná závislosť, je však vždy prítomné aj citové zranenie spojené s neprijatím. Neprijatím seba či okolia alebo nejakej bolestnej skutočnosti v živote. A keď srdci vládne zranenie, objavuje sa aj zástup démonov, ktorí sa snažia človeka ovládnuť a zmanipulovať. Duch závislosti je jedným z týchto démonov, no prichádza i s duchom seba zničenia, otroctva, neodpustenia, hnevu či dokonca nenávisti. Boj so závislosťou sa dá vyhrať, ale výhradne pod vedením Ježiša Krista. Tento druh nemožno vyhnať ničím, iba modlitbou a pôstom. Tak píše apoštol Marek. Ježiš oslobodzuje, uzdravuje ľudského ducha i zranené city. Náš spasiteľ padá, aby ukázal, že stať je možné, že tretí pád nemusí znamenať definitívny koniec. Premena života v Kristovi začína však priznaním si pravdy o sebe, svojom zranení a o svojom hriechu. Ježišu, tvoja krv vytekajúca z rán uzdravuje naše rany. Vzhľadni v tejto chvíli na všetkých závislých a mocou svojej krvi uzdrav ich rany spôsobujúce závislosť. Tvoja krv nech pretne pôsobenie každého ducha závislosti, sebazničenia, otroctva, hnevu, neodpustenia i nenávisti. Ježišu, svojim dotykom osloboď všetkých spútaných závislostiami aj ich rodiny a daruj im svojho ducha pravej slobody a pokoja. Amen. Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v oči. Za nás trasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Desiate zastavenie, Ježišovi vyzlikajú šaty. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Apoštol Pavol v liste Korintianom píše, krotím svoje telo a podrobujem si ho, aby som nebol zavrhnutý. Čistota je nevyhnutnou podmienkou pre šťastný a požehnaný manželský život. Nie čistota v zmysle celibátu, ale odovzdanej a vernej manželskej lásky. Manželská čistota sa týka nielen činov, ale i myšlienok, ktoré vychádzajú zo správneho vedenia zmyslov. Ježiš hovorí, že iba čisté srdce uvidí Boha, teda jeho živú prítomnosť vo svojom partnerovi i v každom človeku. Ak svojho partnera klamem zmyslami, čo chvíľa ho oklamem aj v myšlienkach, potom v srdci a nakoniec aj skutkami. Všetky podoby nečistoty sú ťažkým previnením proti láske. Je to reťaz hriechov, ktorými oberáme vlastné srdce o živú lásku k partnerovi a prenechávame démonom otvorené dvere do nášho vzťahu. Zrádzame nimi Boha i človeka, s ktorým tu na zemi skrze sviatosť manželstva tvoríme svetú jednotu. Ježišu, tvoja svetosť nevyslovne trpela pri odhalení tvojho tela. Nauč nás, že skrze každý i nepatrný prejav nečistoty utrpí vždy svetosť manželstva.
Očisť, Pane, mocou svojej presvetej prečistej krvi naše zmysly, myšlenky i srdcia, naše pocity, emócie, našu psychiku, našu sexualitu, svojou prečistou krvou a daruj nám ducha pravej čistoty srdca, aby sme našu lásku nikdy nevystavovali poníženiu z poškvrnenia. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami, očisti. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 11. zastavenie Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Apoštol Ján v svojom prvom liste nás pouča. Podľa toho sa dajú rozoznať Božie deti od diablových detí. Kto nekoná spravodlivo, nie je z Boha. Klince pribili doráňané telo Ježiša ku krížu a on v krčovitej polohe nedokázal slobodne dýchať. Niečo podobné sa deje v manželstve, ak sa nám partner snaží odňať vnútornú slobodu. Za krátke chvíle pokoja platíme vysokú daň odmietania, ponižovania a nátlaku. Manipulácia vo vzťahu je tým posledným krokom ku smrti manželstva. Chorá láska, prejavená chorou dušou partnera, totiž obviňuje, kontroluje, ponižuje, deptá, trestá, prikazuje, skrátka oberá o slobodu. Skutočná zdravá láska však naplno rešpektuje slobodnú voľu partnera. Nechá nás konať, rozhodovať sa, a to bez pocitu, že tým robíme niečo zlé. Nájsť lásku znamená nájsť najlepšieho priateľa vo svojom partnerovi. Cítiť sa v bezpečí, byť ohodnotený a obdivovaný bez pocitu ohrozenia či poníženia. Ak naša láska nie je ozdobená takouto slobodou, nie je to zdravá láska. Ježišu, pre tvoje umučenie ťa prosíme, oslobod naše manželstvo, naše duše, od každého démona, násilia a otroctva, vďaka ktorým sa vo vzťahu rodí manipulácia a týranie. Očisti mocou svojej presvetej prečistej krvi naše mysle i srdcia svojou krvou a daruj nášmu manželstvu svojho Ducha Svätého, Ducha jednoty, pokoja a lásky. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očisti. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 12. zastavenie Ježiš zomiera na dreve kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. V prvom liste Solunčanom čítame: Dajte si pozor, aby sa nik nikomu neodplácal zlým za zlé, ale navzájom si odpúšťajte. Keď manželstvo zomiera, jeho smrť nesie meno neodpustenie. Vo vzťahu je potrebné neustále odpúšťať, aby sme mohli kráčať ďalej vo svetle a skrze toto svetlo víťaziť nad každou temnotou. Lásku neovplyvňuje ten, koho milujú, ale ten, kto miluje, a rozhodne sa odpúšťať. Odpúšťať ale dokáže iba človek, ktorého láska má pevne základy, ako iba príťažlivosť a pocit. Stavba lásky síce začína pocitom, no musí pokračovať rozhodnutím vôle, aby vydržala všetky búrky. Každé zlo, každá prítomnosť démonov v manželstve sa dá zahnať odpustením. Musíme si však byť vedomí svojich vlastných chýb a hriechov, aby sme sa ľahšie dokázali zmieriť s vinou partnera. Základom odpustenia nie je zabudnutie, ale zmierenie. Základom zmierenia so situáciou a s vlastnými pocitmi až potom s vinníkom. Ježiš nás učí odpúšťať duchovným spôsobom, ktorý je základom celého procesu odpustenia. Modlite sa za svojich nepriateľov, tak nám hovorí v Evanjeliu. Vinu i vinníka, ako aj naše zranenie, teda prednášame Bohu v modlitbách, až kým nepocítime úľavu. Dokonalé odpustenie nie je výsledkom ľudskej snahy, ale výhradne darom Ducha Svätého pre voľou otvorené srdce. Čas odpustenia však prichádza postupne. Ježišu, daruj našim srdciam svojho ducha odpustenia a zmierenia.
Obmyj naše zranené srdce vo svojej prečistej krvi, aby sme si navzájom dokázali a chceli odpúšťať. Postav naše manželstvo na pevných základoch vzájomného odpustenia a zmierenia, aby naša láska premohla každú smrť. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očisti. Pretrpel si za nás trasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 13. zastavenie Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. V liste Hebrejom čítame: Nezabúdajme na dobročinnosť a vzájomnú pomoc, lebo v takých obetách má Boh zábavu. Moderní ľudia v manželstvách budujú vlastnú nezávislosť, osobnú, finančnú, citovú. Vzťah sa zameriava na využitie toho druhého, no bez osobných rizik. Kto sa však nedokáže vložiť do vzťahu celý, aj napriek možným zraneniam, nedokáže skutočne milovať. Ježiš nás učí odovzdať vlastnú nemohúcnosť, svoj život do rúk partnera. Nebáť sa k nemu pripútať, zostať v jeho náručí bez pocitu ohrozenia, bez strachu, že tým strácam seba samého. Môj partner má právo vidieť ma bez síl, unaveného, zoslabnutého, aby sa jeho náručie mohlo stať môjim prístavom. Starostlivosť o toho druhého vo chvíľach ťažkosti, choroby, neistoty, to je súčasť prejavov lásky. Ak sa cítim slabý, zlyhávam, sú to ruky, ktoré ma podopierajú. Naše snímanie z každodenného kríža majú v rukách podľa Božieho plánu práve naši manželia či manželky. Im je darovaná osobitná Kristova moc skrze modlitby i skutky lásky prinášať Božú moc do našich životov. Ježišu, daruj nášmu manželstvu svojho ducha jednoty. Uzdrav naše srdcia zo strachu a neistoty, ktorá poškodzuje manželskú lásku. Urob nás starostlivými strásami života toho druhého, aby sme si navzájom boli oporou. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očisti. Pretrpel si za nás trasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 14. zastavenie Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Evangelista Lukáš píše: Každý, kto prepúšťa svoju manželku a berie si inú, cudzoloží. A kto si berie takú, ktorú muž prepustil, cudzoloží. Hrobom každého manželstva je rozvod. Môže byť ale Božia zmluva zrušená ľudským rozhodnutím? Manželské puto ostáva pred Božou spravodlivosťou platné i v prípade, že ľudský súd manželov rozdelí. Zmluvu potvrdenú Bohom neruší zákon, tak píše aj apoštol Pavol v liste Galatianom 3. kapitola 17. verš. Rozvodom sa stávame slobodnými iba na zemi. Vo večnosti sa však budeme zodpovedať za seba i svojho manžela, ako by sme boli jednou bytosťou. Démon rozvodu v modernej dobe zasieva svoje zlo, pretože temnota neznesie duchovnú silu požehnaného manželského zväzku. Autorita manžel či manželsky, darovaná stvoriteľom, s ktorou vyslovujeme svoje modlitby a požehnania, totiž ruší každé pôsobenie zla. V prípade, že predsa k rozvodu príde, je potrebné celoživotné pokánie, aby duch rozvodu negatívne nepôsobil aj ďalšie generácie našich detí, našich potomkov. Každý rozvedený človek je povinný denne v modlitbách prosiť za spásu a obrátenie svojho partnera. Ak tak neučiní, prehrešuje sa proti Božiemu zákonu a uvaľuje na seba kliatbu porušením Božej zmluvy. V knihe Deuteronomia čítame: Hľa, dnes vám predkladám požehnanie a kliatbu. Požehnanie, ak budete poslúchať príkazy Pána, kliatbu, keď odbočíte z cesty. Deuteronomium 11. kapitola 26. až 28. verš.
Akýkoľvek nový nemanželský vzťah sa stáva pre rozvedených otvorenou pascou, skrze ktorú chce diabol ich duše natrvalo odlúčiť od živého Boha. Za lákavou pozlátkou práva na lásku predostiera túžiacemu smrtiaci jed svoj klamstev. Ježišu, vylej svoju presvetú prečistú krv na naše manželstvo a usvieť nás mocou svojej prečistej krvi od každého ducha rozdelenia, od ducha rozvodu, od ducha hádky a rozdelenia. Daruj nám ducha sily a lásky, aby sme boli schopní odolávať pokušeniam a zotrvali v svätej zmluve lásky s tebou i s tvojim požehnaním. Amen. Ukrižovaný Ježiš, miluj sa nad nami aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Milovaný Ježišu, ďakujeme ti za tvoju krížovú cestu, za obetu tvojho života, preliatú krv, vďaka ktorej je uzdravená každá duša, telo, duch, každé manželstvo. Pane, ty nás vedieš na našej krížovej ceste života, ukazuješ nám smer a kráčaš spolu s nami. Na tvojom kríži sa stratili všetky naše hriechy. Očistil si naše srdcia a premohol si každú smrť, ktorá ohrozovala náš život. Takže na konci svojej pozemskej cesty si nás odovzdal svojej matke, ktorej prítomnosť zaháňa každého démona a ktorej požehnanie premáha všetky pokušenia. V tejto chvíli zasvedzujeme svoje manželstvo tvojmu božskému srdcu, spojenému s nepoškvrneným srdcom Matky Panny Márie. Buďte vodcami nášho manželstva, bdejte nad láskou, ktorá nás spojila, ochraňujte našu rodinu, veďte všetky naše rozhodnutia, aby sme v našom vzťahu nikdy nezabudli na prítomnosť Boha a vždy prosili o jeho ducha a sväté požehnanie. Amen. Modlíme sa za svätého otca Františka na jeho úmysly serom získať plnomocné odpustky, ktoré sa dávajú, ak sa spoločne modlíme krížovú cestu rozjímavým spôsobom. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodičná Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane Spasiteľu náš, vo svojej dobrote a starostlivosti o svätú cirkev ustanovil si rímskeho pápeža Františka, Petrovho nástupcu, aby ju v tvojom mene spravoval a viedol. Chráň a posilňuj ho v jeho zodpovednej práci. Osvecuj ho svojim svätým duchom, aby si vždy viedol múdro, statočne na tvoju česť a úžitok svätej cirkvi. Odmeň ho viditeľnými úspechmi i vnútornou radosťou a vo svojom kráľovstve priprav mu korunu večnej slávy. Amen. Drahí bratia a sestry, sme na konci hodiny milosrdenstva. Ak sa vám páčila táto krížová cesta, ja verím, že pre vás, pre vaše manželstvo bude veľmi vhodné, aby ste sa ju pomodlili práve s vašim partnerom, vašim manželom, vašou manželkou raz za čas, aspoň možno, že raz za mesiac. Nájdete tu na naozaj veľmi krásne a hlboké myšlenky, ktoré pomôžu uzdraviť vaše manželstva. A napísala ju pani Mária Vicenová, vydavateľstvo ZAEX, takže si ju môžete objednať, môžete sa ju doma častejšie pomodliť. Ak sa vám páčila tá krížová cesta, nezabudnite ju aj prezdieľať, aby sa dostala aj ku vašim blízkym priateľom, ktorí majú možno, že takisto problémy, rôzne problémy, niet domu kríža, ako sa hovorí. Aj keď možno o tom nehovoria, vždy sa nájdú akési malé problémy, zranenia, také alebo onaké. A možno, že práve touto krížovou cestou
mohli vyprosiť požehnanie, mohli by jeden druhého odprosiť, alebo mohli by získať nový pohľad na jednotlivé veci, ktoré sa dejú v ich manželstvách. A preto aj vy buďte širiteľmi evanjelia, širiteľmi modlitby. Nezabúdajme, že posledný zápas, ktorý bude vedený o ľudstvo, bude práve o rodinu a o manželstvo. Tak to povedala Panna Mária, sestre Lucii vo Fatime. A vidíme, že tento zápas už teraz prebieha. Aj my teda sa modlíme častejšie za naše manželstva, za naše rodiny, za naše deti. Žehnajte im, žehnajte si navzájom, lebo máte duchovnú moc, máte takúto veľkú autoritu. Vždy si uvedomte, že pápež má autoritu nad celým svetom. Biskup nad svojou diecézou, kňaz vo svojej farnosti. Ale kňazom v rodine je manžel, je muž. Čiže vy rodičia žehnajte svoje deti. Nie len, keď je svadba, že deti, hej, vtedy dáme deťom pred svadbou krížik na čelo a takto ich symbolicky požehnáme, ale nezabúdajme žehnať stále, neustále v jednotlivých každodenných situáciách, modliť sa za deti. Na internete nájdete modlitbu požehnania, rodičovského požehnania. Ako majú rodičia žehnať svoje deti, tak sa ju modlite, ale aj sami si navzájom žehnajte vy, muž žene, žena mužovi, žehnajte si navzájom, povedzte, nech ťa Pán požehná, nech ťa Pán naplní svojou láskou, nech ťa Pán uzdraví, nech ťa Pán naplní svojim Duchom Svätým. Pane, žehnaj nás navzájom svojou prečistou krvou, nás posväť, očist, osloboď, uzdrav. Jednoduchými slovami sa takto navzájom povzbudzujte, požehnávajte. Oslobodzujte sa od zlých duchov, lebo máte takúto duchovnú autoritu. A nezabúdajte, že aj keď možno, že ten druhý sa nechce modliť, lebo je ďaleký od Boha, a predsa len vy ako manželia máte možnosť konať tzv. Zástupné pokánie. To môže robiť každý človek. Ale ak ste v manželstve, tak pamätajte na to, že Božie slovo hovorí, že dvaja budú jedným telom. Jedno telo neznamená len akési telesné, fyzické, intimné, sexuálne spojenie, ale jedno telo v tom hebrejskom jazyku znamená byť spolu ako duša a telo. To znamená bytostné spojenie. To znamená, vy ako manželia ste naozaj jedno telo v tom takom širšom ponímaní, aj v tom duchovnom, aj v tom duševnom ponímaní. A preto, keď sa týždeň modlí za manžela, tak sa modlí aj v jeho mene. V jeho mene odprosuj za rôzne hriechy, prehrešenia, ktoré koná. V jeho mene sa zriekaj týchto hriechov. V jeho mene ľutuj za tieto hriechy. V jeho mene pros Boha, aby požehnal tvojho partnera, tvoje manželstvo, tvoju rodinu, tvoje deti. Takže takto navzájom, jedný za druhých, sa môžete spoločne modliť, konajú zástupné pokánia, požehnávať jeden druhého, aby vaše manželstva boli pevné, aby vzrastali v láske, aby ste si naozaj mohli odpúšťať, aby ste mohli jeden odprosovať jedný za druhých. Včera v našom byzantskom obrade bolo spravodlivého a veľmi trpezlivého Joba. Pamätáte, čo robil Job, ktorý bol veľmi bohatý a jeho deti každý deň robili hostiny a tancovačky a zábavy. Job každé ráno stával, skoro ráno stával a prinášal Pánu Bohu celopálne obety, lebo si povedal, čo ak moje deti na tej zábave, na tej hostine, na tej tancovačke zhrešili. Nebol som tam, nekontroloval tieto svoje deti. Ale uvedomoval si, že predsa takéto tie situácie, že asi nebudú zrejme bez hriechu, a tak skoro ráno stával, prinášal Pánu Bohu celopálnu obetu a odprosoval, že ak by deti konali nejaký hriech, tak on sa snažil Pána Boha hneď uzmieriť, hneď priniesť obetu, aby Boh odpustil, ak sa niečím prehrešili voči nemu. A tak aj vy, drahí bratia a sestry, nečakajte, až keď sa všetko zrúti, až keď sa vlastne manželstvo rozpadne a vlastne dôjde až do rozvodu, hej, rozchodu a až tedy vlastne naháňate kňazov, exorcistov, sudcov, právnikov a chcete vlastne potom všetko zrazu zachrániť. Manželstvo treba zachraňovať už hneď od začiatku. Treba budovať toto manželstvo na princípoch lásky, milosrdenstva, odpúšťania, zmierenia, obetavosti. Ja verím, že keď budete túto krížovú cestu sa modliť častejšie, tak sám Pán vám bude ukázať, ako sa máte ďalej modliť, ako sa máte správať jedno voči druhému, ako sa oslobodzovať a uzdravať zo všetkých tých zranení, ktoré každý z nás nesie vo svojom živote, aby sme mohli byť aj v tomto smere zdraví, aby sme neboli jeden druhému sudcami, ale aby sme podopierali jeden druhého a spolu v tomto sviatostnom manželstve potom mohli prísť aj do Božieho kráľovstva. Prajem požehnanie.
popoludne a nech vás Pán požehnáva. Všemohúci a večný Bože, ktorý všetky vás a požehnávaš. Vylej svojho svätého ducha, svoje nebeské požehnanie na všetkých tých, ktorí sa spolu s nami modlili, ktorí sa budú s nami modliť a na príhovor presvätej rodičky Panny Márie, svätého Jozefa Ježiša, príhovor svätého archaniela Rafaela, svätej Rity. I všetkých svätých nech vás Pán žehná, ochraňuje, naplňuje svoju lásku nebeským požehnaním mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Hristos voskrese. Voistinu voskrese.